informovať občanov, ich úloha je aj vzdelávacia. Je to tak zadefinované. Keď porovnávame verejnoprávne médiá od Británie cez Českú republiku na Slovensko, tak bohužiaľ musím konštatovať, a poviem to veľmi otvorene, informačnú biedu. Či už ide o tvorbu dokumentárnu, alebo ide o publicistiku, alebo ide o vytváranie priestoru na diskusie s verejnosťou. A to nie sú finančne náročné projekty. Na takýto projekt treba, ako je v klasickom, treba tri piliere. Prvý, programový plán na takýto typ relácií, začlenený do vysielania. Druhý, moderátorov, ktorí sú schopní viesť takéto diskusie. A tretí, kvalitný výber hostí, hlavne s radou odborníkov, ktorí sa budú vyjadrovať k takýmto témam. Budem ilustrovať príkladom. Keď sa diskutoval Euroval, Grécko a kríza, jedna z neverejnoprávnych televízií mala pozvaného hostia z Rakúska a dostával otázky úplne rovnaké ako u nás, bola aktuálna debata a jedna z otázok znela: no ale naši politickí komentátori hovoria, že... A reakcia rakúskeho politika bola, no moment, u nás sa k tomu nevyjadrujú politickí komentátori. U nás sa k tomu vyjadrujú ekonomickí experti. Takže ja vám viem tlmočiť názor ekonomických analytikov a expertov. Zvyklosťou sa stalo v médiách, ja tomu hovorím posúvanie mikrofónu. Jeden politik povie A, tak sa osloví politik z inej politickej strany, ten povie buď B alebo non A a je vyskladaný materiál, ktorý nemá žiadnu podobu vecnej odbornej diskusie. Zhrnúc, priestor na publicistiku, priestor na verejné diskusie, ale s podmienkami, ktoré som vymenovala. Inak to budú politické prekáračky. A ja prvá si ich prepnem, lebo to nevládzem počúvať. Pokiaľ to má byť vecný rozhovor, potrebujete mať za okrúhlym stolom expertov. A to naozaj v našich verejnoprávnych médiách chýba. To je fakt. Ďakujeme pekne. You heard response? Madam Commissioner? It is a fascinating question that you are putting at the table, for it is so connected with what our dream is and what in the meantime is at stake. It's about democracy, and the values of a democracy is freedom of speech and pluralism, and it means that public media indeed needs to be a variety of freedom of speech, of pluralism that we are pushing. Having said that, I'm aware that it's all about communication, and I try to be always, when people are just attacking the European Commission or Brussels for Brussels and blaming us and so on, to start with myself, and I'm also discussing that with my own people. Did we communicate what we are doing? Did we communicate why we are doing it? And did we communicate what's all in for whoever? Plus and minus. It's all about media that you need for that communication. What I did ask, and that was with one of your neighbors, not far from here, at stake, Hungary, when we did have that clash on media freedom and freedom of speech, that
at a certain moment, and it's not only talking about Hungary, for there are more members of the European family that are not the best in class, so to say, to put it in a diplomatic way. I asked the former president of Latvia and the former Minister of Justice from Germany and the former Advocate General and IT journalist to just give me a report on that type of fundamental issues for the democracy of Europe, talking about freedom of speech, talking about media pluralism. And they are preparing this report. They promised me to deliver the report in the autumn, and I think that will be a fundamental debate in Europe, not only in the Commission, but also in the Council and also in the European Parliament. And then we are facing what we really have to do and what are the barriers, so to say. Having said that, and then I'm coming to your question, fail or taking too much time, so to say, and we are not against each other. We could be partners in the game, and I really appreciate your approach, for that is, I think, the most constructive way to tackle this type of problems. And it's not about then you don't have a possibility to criticize or whatever. On the contrary, you have all the opportunities to make a better result out of it. And therefore, you were asking, what is your thought about Slovakia, for example? President Barroso, and I asked him to do that, and grateful he did. He sent a letter to all the prime ministers / presidents of the member states and was asking, please appoint a digital champion. And what is a digital champion? That is someone who is not a political figure. It is someone who is accepted by everybody, is willing and is able to be not only the face to the citizens, involving them and governments, and talking about this issue, what you were saying, the public institutions, in facing them what needs to be done, and what is in for them, and what is in for the citizen. And there is an extremely great example, as well in the UK, as well in Romania. In the UK, Marta Fox-Lane did and is doing a great job. She was appointed by another colored government than is in the driver's seat at the moment, but also this government is so enthusiastic about what she is doing. She promised to get 8 million citizens of the UK again involved in internet and involved in that whole process that we are facing, but also giving the mirror to the public institutions. For otherwise, it is a no-go, so to say. So I'm looking forward to our debate and our discussion after this meeting, and I sincerely hope that your Prime Minister has already thought over and has already a name or whatever. It is of great help, and it can be so creative. That Romanian guy, by the way, this guy being the digital champion for Romania, is organizing via the libraries all over the country, and that is the best moment where you can reach people who are interested in public institutions and what they are doing, and he is just communicating via those hubs in the whole country about what is to be expected in the digital development and what should be done by the public institutions and the society. So thanks for your questions. For now I could push the Prime Minister hopefully in that direction before she is leaving office. Ja možno spojím ešte tú otázku tých verejnoprávnych médií, ale hlavne tú otázku, na ktorú
od toho momentu, ako bola vyslovená, premýšľam, či sme pripravení na agendu otvoreného vládnutia a spojujú následovne. Opakované titulky o konkrétnych menách plagiátorov, doktorských prác, docentských prác a podobne. Titulky. Nevidela som titulok, že prevencia proti tomu, aby vznikali takéto titulky, sa uskutočnila. A to je práve aktivita prístupných dát. To znamená zverejnenie v elektronickej podobe všetkých prác, ktoré vznikajú na vysokých školách. Ja si spomínam v časoch, keď sme ich nemali elektronicky prístupné, že však ako školiteľ som si spomínala, že a toto som ja už niekde čítala, toto nebude originál, ale predsa ten ľudský hard disk má svoje kapacity a spomienky. V tejto podobe naša katedra bola prvá, ktorá spustila zverejňovanie v elektronickej podobe a veľmi rýchlo vyhľadávačom som mala informáciu, či práca je originál, alebo je pokus o podvod. Inými slovami, ten krok prevencie, aby neboli titulky o konkrétnych plagiátoroch, sa nikdy nestane titulkom. A neviem ani, či verejne bola prístupná informácia, že Ministerstvo školstva spustilo program zverejňovania všetkých prác. A že on beží. A že funguje. Obávam sa, že to v médiách ani nezaznelo. Iný príklad, a mohla by som pokračovať, nedávno som navštívila výskumné stredisko CERN, špičkové, fascinujúce, ktoré odpovedá na otázky, ako prišlo k veľkému tresku, na otázku, prečo k nemu prišlo, potrebuje odpoveď od filozofov, teológov a ostatných mysliteľov. Ale na to, ako sústreďuje kapacity mozgové z celého sveta, vďaka tomu v 89. predsa vynašli web, aby mohli komunikovať a zdieľať informácie, vynašli grid, ale aj mikrovlnku, ale aj liečbu rakoviny, Alzheimerovej choroby a podobné produkty tohto výskumného centra. Máme tam dnes 17 špičkov našich vedcov, ktorí riadia experiment. Máme 190 vedcov začlenených do tohto programu. Napríklad Švajčiari 52. Je to vo Švajčiarsku. Ale ja som zachytila, keď som si urobila monitoring, len jedinú správu, koľko tam prispieva. A že tie milióny máme dať Slovenskej akadémii vied. A nie do Švajčiarska. Ale už sa nedočítate aj druhú stranu mince, že z investovaného členského 5,6 milióna eur sa nám vrátila už miliarda. Pretože sú tam prístroje, ktoré vyrábajú naše tlmače, naše závody ťažkého strojárstva, že tú najšpičkovejšiu technológiu, tie snímače, ktoré dokážu urobiť 4 milión záberov za sekundu, vyrábame tu na Slovensku. Z toho neurobím titulok. Iba ak by sa tam niečo stalo. Tak som rozmýšľala, či spadnem zo schodov. To by možno pomohlo. Ale inak nemáte šancu. Posunula sa tá to informovanie verejnosti skutočne sa zúžilo, a nechcem, aby to vyznelo ako sťažovanie si. Ja si nesťažujem, ja to beriem ako fakt, lebo s tým neviem nič robiť. Sa zúžilo do podoby len titulky, ktoré sú senzácie. Ak nie je senzácia, nedostanete von informáciu, na ktorú môžeme byť právopyšní a hrdí. A sú to úspechy tejto spoločnosti a občanov tejto krajiny. Odpovedám tým na otázku, ako sme pripravení na otvorené vládnutie. Ja znovu použijem ten príklad.
Mala som v lete prednášku pre malé deti na Univerzite Komenského a také 8-ročné dievčatko blondiare sa postavilo a pýta sa ma, pani premiérka, a čo sa tu zmenilo za 100 rokov? A ja som najprv tak zaváhala, som si to odpočítala, že ktorý rok 1911, aha, 2 svetové vojny, jedna obrovská hospodárska kríza, 2 totalitné režimy, fašizmus a komunizmus. Po roku 89 nemala som pozitívny príklad. Po roku 89 pokus o budovanie demokratickej spoločnosti veľmi krátky a zrýchlovaný. Aj skúsenosťami zo zahraničia. Mysleli sme si, že keď vytvoríme inštitucionálne základy budovania demokracie ako nezávislé súdnictvo, nezávislú akademickú pôdu a tak ďalej, že urobíme to, čo je nevyhnutné pre fungovanie demokratických princípov. Nestačí. Ako hovorí sociológ Giddens, sme na prahu demokratizácie demokracie. Inými slovami, budovania kultúry demokracie. A tu neviete vytvoriť inštitucionálne, lebo je vecou správania sa. Alebo ešte jeden klasik, prepáčte mi to, aj to 19. storočie, Max Weber, etika v politike. Priepas medzi etikou praxe a etikou princípov. A pokiaľ nezačneme budovať most medzi týmito dvomi etikami, tak nám politika úplne je uletená od morálky a od všeobecných princípov ľudskej existencie. A obávam sa, že sa to nedá inak, len osobným správaním. Každodenným osobným správaním. Práve spájať ten rozmer zákonný, inštitucionálny, s postojom, s etickým správaním sa v svojom bežnom každodennom živote. A ja si myslím, že na toto pripravení sme. Aspoň teda niektorí. A keď nás bude viac, tak to nadobudne tú silu a účinnosť, ktorú spoločnosť na svoje ozdravenie tak veľmi, veľmi potrebuje. Je jednoduché klamať, lebo lži bývajú, viete vyjadriť v skratke. Pravda je vždy komplikovanejšia a mnohovrstvová a mnohofarebná. A preto býva neúspešnejšia ako ponúkanie jednoduchých riešení, receptov, častokrát až klamstiev. No tak, prepáčte za to zjednodušenie, ale pokúšajme sa hovoriť, pokiaľ na to máme schopnosť, pokúšajme sa hovoriť jednoducho pravdu. Aj občanom. O tom je otvorené hovoriť. Ja viem, že jedno riziko tu je, a to je volebný cyklus. Stano Radič na to napísal ten aforizmus 3 zlaté hlasy, deda vševeda, že pred voľbami zrazu ten politik sľúbi aj to, čo si sa mu včera ešte ani nesnívalo. A potom z hrôzou zisťuje, že tie sľuby sú ťažko naplniteľné. Možno nastavovať zrkadlo politikom, že môžu ponúknuť len to, čo je realizovateľné a nie to, čo jednoducho nie je splniteľné. No a napravdu treba strašnú odvahu a napravdu treba ešte viac byť pripravený na prehru. Nemám inú odpoveď. Tieto posledné slova pani premiérky, povedal by som posledný odstavec, je
kde vlastne hovorila o tom, že aspoň do istej miery predsa len pripravení sme, kde zdôraznila, že má význam hovoriť pravdu, lebo aj to je podstata otvoreného a transparentného vládnutia. Ma predsa len tak trošku posúvajú k tomu, keďže pomaly hodinu sme za našim rozvrhom, že či by sme si neodniesli toto ako jedno z posolstiev tohto dnešného stretnutia, neprenechali ďalšie otázky a ďalšie komentáre krúžkom, ktoré vzniknú, pokiaľ tu pani premiérka, pani komisárka s nami budú môcť byť. A hlavne potešili sa z toho, že sme sa mohli stretnúť a pri príležitosti istého milníka, lebo odchádza jedna vláda, odchádza jedna premiérka s plusmi, aj s mínusmi, aj s otáznikmi, ale som veľmi rád, že sme mohli počuť aj o tom, s akým dedičstvom odchádza. Takže ak by ste mi predsa len dovolili, aby som sa ja ujal teraz roli človeka, ktorý to moderuje, tak by som nesmierne pekne poďakoval našim dvom obom vzácnym rečničkám, pani komisárke a pani premiérke. A po porade s Filipom, ktorá môže byť aj verejná, si povedzme, že či v tejto chvíli pokračujeme s našim druhým silne obsadeným panelom. Ja mám teraz pre všetkých taký návrh, že v podstate do toho ďalšieho panelu sme boli dohodnutí, že budú dvaja páni veľvyslanci a bude Andrew Stott, ktorý prišiel z Británie, ktorý by som bol veľmi rád, keby sme si mohli vypočuť, čo povie. Možno to bol ešte ja. Ja by som navrhoval ten panel možno rozdeliť na také dve časti, že teraz by sme ešte dali priestor veľvyslancom, ktorí bohužiaľ potom budú musieť utekať a že by sme si presunuli... Nie, z krajiny ešte nie. A že by sme si presunuli tie naše dva príspevky, ktoré asi trošinku, teda ja isto skrátim a sa dohodneme, že by sme presunuli do toho povedňajšieho bloku, aby sme to stihli predsa len v rámci toho programu, ktorý máme. Je to v poriadku, takto s vami pýtam sa jednak dvoch veľvyslancov, či to je v poriadku a pýtam sa teda aj vás ako audien, teda vy, ktorí ste na tejto konferencii, že či to môžeme takto spraviť, lebo ten program bol predsa trošku ináč naplánovaný, ale takto by to mohlo odbehnúť. Čiže je to takto v poriadku, tak by som vás poprosil, že keby ste zostali ešte chvíľku sedieť, rozlúčime sa s našimi vzácnymi hostiami. Ďakujeme pekne. Teraz to musíme ale stopnúť, ne? Thank you so much.